Pamätáte si, keď sa na konzolách začali objavovať prvé futbalové hry ako FIFA a PES? Boli to časy, keď grafika nebola dokonalá, ale hrateľnosť a atmosféra dokázali vtiahnuť na dlhé hodiny. Možno ste vyrastali na FIFA 98, kde ste cez úvodné menu tancovali pri ikonickej pesničke Song 2 od Blur. Možno ste patrili k tým, čo si užívali FIFA 2005 s legendárnym kariérnym režimom, alebo ste prvýkrát v živote skúsili Ultimate Team vo FIFA 9. A dnes? Dnes tu máme FIFA 25, ktorá je súčasťou novej éry pod značkou EA Sports FC. Ale tu je otázka, sú dnešné FIFA hry naozaj lepšie? Alebo je to len krajší vizuál bez duše? Dnes to rozoberieme. Porovnáme staré FIFA hry s novými a zistíme, čo sa naozaj zmenilo. Poďme na to. Hrateľnosť, arkádová zábava versus realistický futbal. FIFA hry vždy tvrdili, že prinášajú najrealistickejší futbalový zážitok. Ale bolo to tak vždy? A je to vôbec to, čo chceme? Staršie FIFA hry od FIFA 98 až po FIFA 2010. Rýchla a akčná hrateľnosť. Lopta lietala ako raketa a hráči boli takmer ako superhrdinovia. Neskutočné góly zo stredu ihriska? Bežná vec. Krásne triky s Ronaldinhom alebo Henrym? Absolútna paráda. A brankári? Úplná katastrofa. FIFA 2002 bola hra, kde ste mohli strieľať góly z každej vzdialenosti a lopta vždy letela priamo do šibenice. Novšie FIFA hry, od FIFA 11 až po FIFA 25. Dynamickejšia fyzika. Lopta sa správa reálnejšie. Pohyby hráčov sú prirodzenejšie. Taktickejšie zápasy. Už to nie je len o rýchlosti, ale o správnom načasovaní a pozícii hráčov. AI je inteligentnejšia. Brankári už konečne vedia chytať, teda aspoň niekedy. Je ale nová FIFA naozaj lepšia? Áno, ak chcete realistický futbalový zážitok. Nie, ak si chcete len sadnúť a zahrať niečo rýchle a zábavné ako v starých časoch. Grafika, skutočný pokrok alebo len lesklejší trávnik. Každý rok nám EA sľubuje, že grafika je lepšia než kedykoľvek predtým. V traileroch vidíme pot na tvárach hráčov, jemné pohyby vlasov a ultrarealistické dresy, ktoré sa vlnia vo vetre. Ale je rozdiel naozaj taký obrovský, keď porovnáme staršie ročníky s tými najnovšími? Staršie FIFA hry, pixelový futbal s veľkým šarmom. Ak si porovnáme FIFA 98 s FIFA 2010, zmena je obrovská. V starších dieloch vyzerali hráči ako hranaté poligónové postavičky, ale malo to svoje čaro. Postupne sa modely zlepšovali, no animácie stále pôsobili dosť roboticky. FIFA 10 priniesla prvé realistickejšie pohyby, lepšiu fyziku a detailnejší trávnik. Pamätáte si, ako v starých FIFA hrách hráči behali ako drevené bábiky? Novšie technológie. Je to naozaj taká revolúcia? Od FIFA 11 vidíme veľký posun. Animácie sa zlepšili, tváre hráčov sú realistickejšie a pohyb na ihrisku je plynulejší. A s príchodom konzol PlayStation 5 a Xbox Series X prišla aj technológia Hypermotion, ktorá sleduje reálne pohyby futbalistov a prenáša ich do hry. Vylepšuje svalové kontrakcie a správanie dresov. Dáva brankárom inteligentnejšie reakcie, všakže keď nám stále skáču mimo lopty. Napriek tomu, keď porovnáme FIFA 19 s FIFA 25, okrem detailnejšej trávy a realistickejšieho osvetlenia nevidíme zásadnú revolúciu. Takže otázka zostáva. Posunula sa grafika skutočne výrazne, alebo EA len mení drobnosti a predáva ich ako prelomové inovácie? Kariérny režim. Kedysi legenda, dnes stagnácia. Kariérny režim bol kedysi srdcom FIFA hier. Pre mnohých hráčov to bola najlepšia časť hry. Mohli ste si vybudovať vlastný tím, vyhrávať trofeje a prejsť dlhú cestu od outsidera až po svetového šampióna. Ale dnes? Zdá sa, že EA sa o kariéru už príliš nezaujíma. V posledných rokoch bola všetká pozornosť venovaná Ultimate Teamu, zatiaľ čo tento režim zostal len ako doplnok. Zlatá éra kariérneho režimu. FIFA od roku 2004 až do roku 2013. V starších dieloch bol tento mód absolútne úžasný. FIFA 2005. Prvýkrát sme dostali možnosť správovať klub, robiť prestupy a budovať tím. FIFA od roku 2010 až do roku 2013. Pribudli mládežnícke akadémie, realistické prestupy, vývoj hráčov a zmeny formy, jednoducho skutočný manažérsky zážitok. Každá sezóna pôsobila živým dojmom. Hráči starnuli, zlepšovali sa, mohli ste vychovať budúce legendy. Každý zápas mal svoj význam. Pamätáte si ten pocit, keď ste kúpili 16-ročného talentovaného hráča a po pár sezónach sa z neho stal nový Messi? Moderná éra. Od roku 2014 do súčasnosti. S príchodom novej generácie konzol začalo EA kariérny režim
postupne zanedbávať. Zmeny sa v tomto móde stali minimálnymi. Najprv boli roky s malými úpravami, kde sa prakticky nič zásadné nezmenilo. Neskôr pribudli interaktívne simulácie zápasov, no dynamika futbalového sveta ostala statická. Aj v najnovšej verzii pod značkou EA Sports FC24 sú vylepšenia obmedzené na drobné úpravy, napríklad príchod trénerov či mierne zmeny vo finančnom systéme. Celkový dojem je taký, že už roky sa prestupy a manažment v kariérnom režime takmer nemenia. Žiadne skutočné vyjednávanie, žiadne reálne dôsledky pre klub, iba standardizovaná ponuka a rýchla odpoveď. Z toho vyplýva, že zatiaľ čo zlatá éra prinášala živé a dynamické sezóny, dnešný režim pôsobí stagnujúco. Ultimate Team, režim, ktorý zmenil FIFA, ale k lepšiemu? Ak by ste sa niekoho spýtali, ktorý režim FIFA hrá najviac ľudí, odpoveď by bola jasná. Ultimate Team. Tento režim sa stal dominantnou súčasťou hry, ale nie každý je z toho nadšený. Prečo? Pretože FIFA už dávno nie je len o futbale. Je to aj o balíčkoch, kartách a obrovskom biznise. Začiatky Ultimate Team. Keď EA prvýkrát predstavilo Ultimate Team vo FIFA 9, bol to len experimentálny režim. Myšlienka bola jednoduchá. Zbierate kartičky hráčov, vytvárate tím a hráte online zápasy. Hráči mali obmedzené kontrakty, takže ste museli manažovať svoj káder. Najväčší dôraz bol na chémiu tímu. Museli ste správne kombinovať hráčov podľa ligy a národnosti. Vtedy to bolo svieže a zábavné, ale potom EA zistilo, ako veľmi sa na tom dá zarobiť. Zlatá éra Ultimate Team. Viac obsahu, viac peňazí. V určitom období sa Ultimate Team stal hlavným režimom FIFA a EA začalo pridávať nové prvky, ktoré hráčov nadchli. Ikonické karty legendárnych hráčov, možnosť zahrať si s Pelém, Ronaldom či Maradonom. FUT Champions Weekend League. Každý týždeň 20 zápasov s odmenami pre najlepších. Squad Building Challenges, SBCs. Výzvy, kde ste vymieniali hráčske karty za lepšie odmeny. Aj keď bol obsah bohatší, začala sa objavovať jedna zásadná vec. Ak ste chceli byť konkurencieschopní, museli ste investovať buď stovky hodín, alebo stovky eur. Ultimate Team dnes, pay to win na vrchole, tento režim je teraz väčší než kedykoľvek predtým. Pribúdajú nové karty, špeciálne eventy a rôzne spôsoby vylepšenia tímu. Ale zároveň sa ešte viac točí okolo peňazí. Balíčky sú stále lotéria. Môžete získať hviezdu, alebo len 82 rated hráča z druhej anglickej ligy. Ako som spomínal, tí, čo investujú reálne peniaze, majú obrovskú výhodu. Skvelý tím si môžu postaviť okamžite. Tí, ktorí nechcú platiť, musia grindovať stovky hodín, aby si vybudovali aspoň porovnateľný tím, čož je nefér. FIFA 25. Nový štandard alebo stále to isté? Teraz si povieme niečo viac o FIFA 25. Každý nový ročník prináša očakávania, ale aj sklamania. Po rebrandingu na EA Sports FC sa mnohí hráči pýtali, či konečne uvidíme zásadnú zmenu, alebo sa dočkáme len drobných úprav pod novým názvom. Jedným z hlavných vylepšení, ktoré EA prezentuje, je tímová inteligencia a taktický systém FC IQ. Tímy by mali hrať logickejšie, dynamickejšie reagovať na situácie na ihrisku a hráči by mali lepšie čítať hru. Otázka však zostáva. Ide o skutočnú revolúciu alebo len ďalší marketingový pojem? Novinkou sú aj špecifické hráčske role, ktoré majú zdôrazniť individuálne schopnosti futbalistov. Už nebude stačiť len rýchlosť alebo silná strela, správne využitie hráčov na ich pozíciách bude kľúčové pre víťazstvo. Kariérny režim je už len mŕtva schránka, ktorú EA drží pri živote len preto, aby mali čo napísať do zoznamu herných režimov. Namiesto skutočných zmien dostávame len kozmetické úpravy a pár drobných vylepšení, ktoré nič nemenia na fakte, že tento mód už roky stagnuje. Manažérsky zážitok zabudnite. Prestupy stále fungujú ako primitívna kalkulačka. Hráči sa vyvíjajú bez akejkoľvek logiky a dynamika sezóny je na úrovni roku 2010. Ak ste dúfali, že si užijete hlboký futbalový manažment, EA vám len s úsmevom pripomenie, že také veci ich nezaujímajú, pretože v nich nie sú peniaze. A Ultimate Team, tam už EA ani nemá potrebu skrývať, o čo tu ide. Žiadne zásadné zmeny, žiadne inovácie, len nové karty a ďalšie spôsoby, ako vás prinútiť minúť peniaze. Systém zostáva rovnaký. Zaplatíš, vyhrávaš, neplatíš, prehrávaš. Hráči, ktorí sú ochotní sponzorovať tento nekonečný kolotoč mikrotransakcií, si môžu zostaviť elitný tím za pár minút. Ostatní nech si pekne odohrajú stovky zápasov, zbierajú bezcenné odmeny a modlia sa, že im raz padne karta, ktorá im aspoň trochu pomôže. FIFA 25 sa síce tvári ako nová éra, ale Ultimate Team dokazuje, že EA zmeny nepotrebuje.
Stačí im, že peňažný automat stále funguje. A ospravedlňujem sa, že sa opakujem. Ale toto ma fakt štve. Ideme ďalej. FIFA versus eFootball. Má Konami ešte šancu? Keď sa povie futbalová hra, väčšine ľudí napadne FIFA. No ešte pred pár rokmi existovala silná konkurencia. Séria Pro Evolution Soccer, známa ako PES, od spoločnosti Konami. Táto séria bola kedysi považovaná za technicky lepšiu futbalovú simuláciu. Ponúkala realistickejšiu fyziku lopty, viac taktických možností a prirodzenejšie pohyby hráčov. Lenže potom prišla zásadná zmena, Konami sa rozhodlo reštartovať svoju značku a premenovať ju na eFootball. Ako sa PES premenil na eFootball a zničil sám seba. V roku 2021 sa Konami rozhodlo riskovať. Namiesto tradičnej verzie PES 22 vydali eFootball 2022, ktorý bol free to play a mal priniesť nový model futbalových hier. Ale objavil sa obrovský problém. Hra bola nedokončená, plná bugov a vyzerala ako lacná mobilná hra. Modely hráčov boli katastrofálne. Lopta sa správala neprirodzene. Gameplay bol úplne rozbitý. Fanúšikovia sa cítili zradení. Čakali plnohodnotný PES, ale dostali nedokončený produkt. Pamätáte si tie virálne obrázky Messiho s deformovanou tvárou? Presne tak vyzeral eFootball 2022. Je eFootball dnes konkurencieschopný? Po 2 rokoch Konami vylepšilo gameplay, pridalo viac obsahu a nový režim Dream Team, ktorý sa snaží konkurovať Ultimate Team. Ale realita je taká, že eFootball už FIFU jednoducho nemôže ohroziť. V najdôležitejších oblastiach stále zaostáva. Popularita FIFA je globálnou značkou, eFootball pozná len menšia skupina hráčov. Licencované týmy. Konami síce získalo niektoré kluby, ale stále nemá plné práva na mnohé svetové ligy. Herné režimy eFootball ponúka len základný obsah, zatiaľ čo FIFA má široké spektrum režimov pre každého. Hoci eFootball je stále viac simulátorom než FIFA, chýba mu obsah, hĺbka a prepracované detaily, ktoré by mohli udržať hráčov dlhodobo. Má Konami ešte šancu? Ak v budúcnosti prinesie zásadné inovácie a rozšíri herné režimy, možno sa FIFA bude musieť obávať. Ale dnes EA Sports FC stále dominuje futbalovému svetu. A teraz je rad na vás. Ktorá FIFA bola podľa vás najlepšia? Myslíte si, že eFootball má ešte šancu konkurovať EA Sports FC? Napíšte svoj názor do komentárov. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zapnúť si notifikácie, aby vám neuniklo žiadne ďalšie futbalové video. Vidíme sa na budúce. Čau!